Expertise. Training. N. E mi metto di ricca. Strašná hlúposť. To nie sú násobky. To nie sú násobky, bo program nerobí celkom, čo sme chceli, aj keď možno toto je tiež užitočná vec. Keď si nechala vypisovať print n krát n, tento program vypisoval čísla najskôr n bolo 1, ja viem, teda 1 krát 1 je 1. 2 krát 2 sú 4, 3 krát 3 je, to je vždy na, ako na druhu. To sú druhé mocniny, celý tento riadok, lenže ja chcem 2, 4, 6, 8, 10, 12 a tak ďalej. Ja už to viem, už to viem. No, mohli by ste mi pomôcť? 30. riadok má byť print n plus 2. N plus 2, no zrejme máte pravdu, počkajte. Skúsme teda print n plus 2. Áno, čiže 30. print n 2. To nie je 0, to je O. Tak. Tak. Dobre mi to napíš? Áno. List vypíšem. Teraz príkaz run použijeme. Čo to vyšlo? 3, 4, 5, nič nám nevyšlo, takže to je hlúposť. Za 10 čísiel, ale iných. Skúsme sa na ne pozrieť a pochopiť prečo. N plus... Pretože n je jednotka, plus 2 je, plus 2 je 3, čiže od 3 10 krát sa to opakuje, ide to potom 12. Potom bola n dvojka, plus 2 je 4. N2. Potom bola trojka, plus 2 je n5. 5. Takže to je opäť hlúposť. Čiže musíme to zmeniť. N krát n to nejde. N... A nejakou zatvorkou? Ja viem asi ako. Počkaj, tam ešte dominujú stále tie predchádzajúce číslice. Čiže n-ko je jednotka, n plus 1 je 2. V druhom prípade by to muselo byť n plus 3, n plus 5, n plus 7, n plus 9. Ale my by sme chceli, aby vtedy, keď n má hodnotu 1, áno, vypísala sa dvojka. Vtedy, keď n má hodnotu 2, tak aby sa vypísala štvorka. Keď n má hodnotu 3, má sa vypísať šestka. Vždy číslo dvakrát také veľké ako n. Tak už mi vychádza len n plus 2n. Ja myslím, že keď chceme získať číslo dvakrát také veľké ako n, najjednoduchší spôsob je to n vynásobiť dvomi. No, jaj, to je... To, počkaj, tak to skúsime. 30 print n krát 2. Isté, druhá možnosť by bola napísať n plus n. Máme. A ešte príkaz run, či nám to vyjde. No teraz nám to konečne vyšlo. Gratulujem. No, tvojou pomocou nie je našou. Druhá možnosť by bola v riadku 30 napísať n plus n. Keď n bude jednotka, vypísala by sa dvojka. Počkaj, to skúsime. V riadku 30 n plus n. Pozrieme si, či nám to vypísalo. Áno, a použijeme príkaz run. Vyšlo to aj tentokrát. Takže sme veľmi hlúpi, iba tvojou pomocou sme na to prišli. Takže... Čo teraz ďalej? Tento program sme zostavili pomocou teba. Takže skúsime iný, ktorý zostavíte bez mojej pomoci. Áno. A to... Dávaj dobrý pozor. Predstav si, že si majsterka v dielni, kde vyrábajú sudy. Áno. Ja neviem, ako sa volajú tí remeselníci, čo vyrábajú sudy, ale na sudy idú také obruče. Áno. A ty potrebuješ nechať narezať tie železá na tie obruče, a to na sudy veľkosti
polomerom. 1 meter, 2 metre, 3 metre až 10 metrov bude polomer toho suda a dĺžka tej obruče na ten sud, to si ešte asi pamätáš, vzorec z matematiky, to je 3,14 krát polomer, áno, krát 2. Príklad som pochopila, ale budeme ho musieť vyrátať až v ďalšej časti školy programovania. Máš vypočítať obvody kruhov od jedna, s polomermi od 1 do 10. A ako tých sudov? Koľko? Áno, to sme povedali, že to budú obruče na sudy. Áno, čiže skúsim spraviť program od 1 po 10, čiže tam bude v podstate opakovanie od 1. Najprv si to premysli, spomeň si, ako sa vypočíta obvod kruhu.